Tak v prvom rade musím povedať, že toto víťazstvo je pre nás veľmi dôležité, pretože sme pred týmto stretnutím neboli v ideálnej situácii a z tohto pohľadu si tieto tri body veľmi vážim. V druhom rade musím pochváliť Senicu a Miša Šťastného za to, aký progres urobil s mužstvom za posledné obdobie. K zápasu si myslím, že Senica vstúpila lepšie do zápasu, bola aktívnejšia. My sme inkasovali. Pozitívne je, že sme dobre zareagovali na inkasovaný gól. Podarilo sa nám v rýchlom čase vyrovnať stretnutie. V druhom polčase sme dali do hry druhého útočníka, zmenili sme rozostavenie. Ten druhý polčas bol z našej strany lepší. Myslím, že celkovo ten zápas bol vyrovnaný a asi by mu viac väčšila remíza. Chcel by som povedať to, že prvom gratulujem Jarovi a Žiline k víťazstvu. Druhá vec, ďakujem ja za kompliment, čo si od takého trénera veľmi vážim. Určite to poteší a ďalšia vec je to, že naozaj ja som, a môžem povedať, že na tom zápase a posledné obdobie som veľmi hrdý na tých hráčov, čo predvádzajú a aj s tým vekovým priemerom. Sobereme, že Edmund Addo má 19 rokov, Ian Fenton má 19 rokov, obidvaja útočníci majú 19 rokov, sú tam 20-roční, 21-roční, myslím, že ten priemer je 21 rokov, tak toto mužstvo má, keď ostane pokope, obrovský potenciál. Druhá vec, čo bude, ako bude, ale keď sa vrátim ku zápasu, tak ako povedal trenér, nechcem hovoriť to, hrali sme pekný futbal na zápas sa hrá na góly a góly rozhodli, že Linda dala dva, my sme dali iba jeden potka. David, tak tú jeseň sme zakončili asi najlepšie, ako sme mohli, ako si videl ty tú výhru 2-1. Samozrejme, bol to pre nás ťažký zápas, bolo veľa súbojov, ale nakoniec sme to zvládli, tak sme radi, super výkon. Práve tá otočka, možno aj tvoj taký jeden z tých škarečí gólov, ale veľmi dôležitý. Tak jasné, bol to taký podražený gól, ale hlavne, že tam padlo a nám to pomohlo na 1-1 aj mentálne a nakoniec sme to dotiahli do konca. Do čo bolo cez prestávku v tej kabine? Tak povedeme si, že šanca určite príde na ten gól, že máme hrať do konca a to sa nakoniec aj vyplatilo, že sme hrali do konca, dali sme gól v 10. minúte. Zdá sa, že Senica, tvoj obľúbený super, opäť si skoroval proti ním? Tak neviem, či to je môj obľúbený super, ale očividne mi to proti ním padá a som za to rád. Predsa len ten výkon ešte nebol taký možno žilinský práve v tom prvom polčase, tak čo bolo lepšie v tom druhom polčase? Zväčšili sme pohyb, snažíme sa viac kombinovať a hrať jednoduchšie, čo sa nám nakoniec vyplatilo, vyhrali sme. Pomohla možno aj tá zmena rozostavenia? Tak myslím, že áno, mali sme viac miesta a lepšie sme si rozumeli v tom. Čo hovoríš celkom možno na tú jeseň? Tak myslím, že na druhom mieste tabulky to hovorí za všetko.